Kežmarku má v súčasnosti cyklodoprava zelenú. Vedenie mesta vsadilo nielen na výstavbu ďalšej cyklotrasy, ale zakúpilo aj 2 bicykle pre mestských policajtov. Nielen Poprad, Spišská Nová Ves či Spišská Belá, ale už aj Kežmarok má svoju policajnú cyklohliadku. Sme sa snažili dostať policajtov do ulic. Naši cyklopolicajti budú v službe a budú vykonávať hliadkovú činnosť a takisto aj tú preventívnu činnosť, ktorú majú. Do tzv. Cyklohliadky sa tunajší mestskí policajti mohli prihlásiť. Z tých, ktorí sa prihlásili, sme vybrali 4. Vlastne sú to športovci, ktorí sa venujú teda bicyklovaniu. Ako dlho bicyklujete? To už dosť dlho. Tak už človek má vek, to už dosť dlho. Od mála. Bicykel som s ním vyrastal a už veľa cyklotrás som prešiel, takže teraz neviem tak ako Slavy, ale ako veľa som bicykloval už v svojom živote. Páčia sa vám? Páčia sa mi, hej, ale... Myslíte si, že sa tým nejak bezpečnosť aj zvýši? Myslím si, že áno. Kde by mali chodiť ešte a pozerať? No, napríklad na tie detské ihriska, no aj na cyklochodníka, no. 2 kompletne vybavené bicykle stáli mesto necelých 1000 eur. Bola to minimálna investícia a snažili sme sa vybrať bicykle také, aby boli aj kvalitatívne. Čo sa týka farieb, tak sú v súlade s farbami mesta, takže boli podľa toho vybraté. A podľa predpísaných pravidiel sa vyberalo i oblečenie. Bicyklujete s manželom aj spolu? Áno, celá rodina. On je najlepší ako z rodiny, ale my spolu aj s dcerou 100 kilometrov máme. Aký je tatko cyklista? Dobrý. Myslíš si, že by predbehol dnes aj takého nejakého tvojho spolužiaka alebo takého 18-ročného chlapca? Áno. Záleží tiež od toho, aký je ten chlapec, či má kondičku, či je zvyknutý na tom bicykli. Ťažko povedať. Ak by ste si mali dať preteky so synom, trúfli by ste si ho dnes predbehnúť? Tak na syna ešte áno. Syna by som ešte dal. Plánujete si aj vy vyskúšať tento bicykel? A samozrejme, že si ho vyskúšam. A padlo slovo chlapa, tak sa bicykel skúšal hneď na mieste a rovno aj s primátorom mesta. Pokiaľ sa nám táto činnosť osvedčí, tak určite do budúcna navrhneme možno kúpiť viacej bicyklov a vystrojiť viacej policajtov. Bicykle sú teda otestované a tak 4 policajti Ugraj, Pacanovský, Vojtičko a Petrovský môžu bez problémov brázdiť Kežmarské ulice. Čo by ste možno odkázali všetkým ľuďom, ktorí budú tak trošku provokovať policajtov, či ich predbehnú na tých bicykloch? Ja si myslím, že provokovať policajtov sa neoplatí. Neradil by som ich predbiehávať policajta. To znamená aj v tých cyklodoprave, ale keď vidíte cyklohliadku, tak nepredbiehajte radšej a treba počkať, nech prejdú a potom ísť znova svojím tempom.